Áno, Zlato? No áno, idem domov už. Však unavený som, bol som v posilke a neviem, necítim sa dobre. No, jasné. Áno, keď budem doma, tak ti píšem. Ahoj, milujem ťa. Ahoj. Áno? No, Lexo, serus, kam ideš? Domov idem. Jebe na to, kam dojdi na party. Čo? Party? Nee, ja som unavený. Nevadí, že si unavený. Normálne dojdi, kámo, sú tu ženské a chlast je tu Quantum. Čo tam sú? Babi? Alkohol? Áno, ženské a chlast. Dojdi, čau. Ja taký najebaný, jak ty to vidíš. No? Bože chrám. Si to zas? Jaj. Koľko, kde si toľko? Čau, však som sa ponáhľal ako Je, však si mám pomôcť skorej, ne? Čakáme všetci na teba. Okej. No čo, kde sú tie ženy a chlast? No brácho, poď už čakajú na teba, poďme rýchlo. No čau te. Kurva, konečné pičo. Jebal si. Jednoduché. Nemáme. Kamu, zaostávaš 250 kôl. Kamera, zjevni si, zaostávaš. Táto potom. Čakové. Zadaj. Chlapi, pijeme alebo čo? Čo? No? Ja musím ísť domov. Fuj. Veďo! Jak sa voláš, Jožo? Jednorožec. Idem ja. Ja som v pohode. Chodte všetci do piče. Poď sem, poviem, to viem presne, lebo som tam bola. Môžem 100% prehlasovať. Pohoda, chlapci, pijeme ďalej. A prevez to? Nenávidím piatky.